Martinem během dalších týdnů setkával znovu a znovu. Rána se pomalu hojila, až jednoho dne zvíře zmizelo. Ale Ferdinand se vrátil. A tentokrát... Čo pozeráte? Dokument o delfínoch v zajati. A je to dobré? Fascinujúce. Deň potom, ako ich vypustili, sa naháňali s divými delfínmi. Mal si inštinkt? Určite. Hneď vedeli, ako majú loviť, keď nikdy predtým nelovili. To je jasný inštinkt. No, to ide z ich plaz jeho mozgu. Plaz jeho mozgu? To je čo? No, to je časť mozgu, kde sú uložené všetky základné evolučné informácie. Aha. A my ho máme tiež? No jasné. Je tam všetko, čo sa ľudstvo počas miliónov rokov naučilo. Škoda len, že umývanie riadu k nim nepatrí. Prečo? No pretože keď sa pozriem na kuchynský stôl, je mi jasné, že táto informácia sa do vašeho plazieho mozgu nezapísala. Tak pravda, no. Možno ak počkáš pár miliónov rokov, sa to tam uloží. Prosím? Samo, ak máš čo len primitívny púd sebazáchovy, radím ti začať s tým riadom hneď. Strašne netrpezlivá. Čo je pár miliónov rokov? No poďme... Plazi, lenivé! Poďme na to!